Videl ste v mojom takom druhom videu, kde som natáčal? Tak ale toto tu nebolo. Toto tu nebolo, to je nejaká novinka, nejaká VIP novinka, alebo nejaká vonalka. Čo to je, vole? To nikdy nevidel, mimošešťania prišli. Pop! Poďme Slovák! Ale toto čo je? Ale to čo má byť táto? Slovák.